Čus budú ďalšieho videa, dneska to je z Rocket League! Áno, dočkali sme sa Rocket League! Dúfam, že toto video vyjde. Dobre. Dneska by som začal s čím asi? No asi s čím? No. Pôjdeme asi 3v3, lebo prečo nie? Prečo nie? Nie som moc dobrý v Rocket League na počítači. Na PlayStationu to viem brutálne dobre hrať, no nie až brutálne, viem to dobre hrať. A sem to moc nehrajem. Keby sa vám zdalo, že moc mi to seká, alebo mám tu, kde mi to ukazuje, že proste dačo nejaká chyba, tak tento počítač nie je výkonný, je to slabý a musím sa uspokojiť s tým, čo mám, takže tak. Tak toto nemám. Ahaha, tak mám. Je to... jasné. Máme prvý gól. Let's go. Let's go. To bola krásna ochrana, keď sa dá povedať. Pre mňa, hej, pre vás to môže byť, že... ale pre mňa topka. Vidíte toto tu hore? Toto tu hore? No, a toto sa mi ukazuje skoro stále. No, to nebol som ja, to bol on, ale máme? Máme! Gratulujeme! Gólu. Takže tak. Takže tak. GG. GG! Dobre, zatiaľ sa nám darí, keď to tak mám povedať. Dobre. Ide. Woo! Máme save. Máme ďalší save. A je to gól? Je to gól! Na to, že mi to seká. Ide nám to. Ináč, tak väčšinou nehrájem. Tak sa mi väčšinou nedarí. Proste ja keď zapnem nahrávanie a viem, že nahrávam, môj mozog povie, aha, takže musím byť dobrý, aby mi dali ľudia odber. A proste sa mi začne dariť. A presne ja vám pripomínam, dajte odber! Prosím, dajte odber. Chcem dosiahnuť 10 odberateľov. Treba nám 3 odberateľov a máme. Máme save. A je to gól! Je to gól! Krasota! Krasota! Krásne. Dali sme pekný gól. Pre mňa, hej, pre vás môže byť, že... môže ísť tá lopta? Dobre, dobre, pán spoluhráč. Dobre, to by mohol... ne, to nemôže. Nie! Tak to má... no, dobre. Yes! Máme ďalší gól! Jak sa nám krásne darí. To je krásne sa nám darí. Krasota! Wow! Je topka. Keď to tak mám povedať. Ešte jeden gól vyhrali sme ináč. Tak to vyzerá. Tak toto som nemal šancu. No, mal som šancu. Ale by som musel skôr zareagovať. Takže tak. Ale bolo to tesné. Veľmi tesné to bolo. Keď sa tak na to pozriem. A my máme po prvýkrát loptu. To musí dať. Tak, to sa mohlo stať iba mi. Prečo my sme iba dvaja? My sme dvaja ľudia. A je to gól! Je to gól! Vyhrali sme! Krásne! Tak toto bolo veľmi tesné. 2 proti 3? Asi tak, nie? Dobre, krásne sme vyhrali. Brutálne krásne. Dáme tu pár stavčiek. Dá nám tu pár XP. Dosť veľa nám to dalo. No, ja som bol najlepší. A Pink nie je moc najlepší. No, ako on má horší, no ale aj ja
mám veľmi zlý. A neviem prečo je to... môžete mi napísať do komentárov. Nie! Dobre. Môžete mi napísať do komentárov, prečo sa to deje. Oj. Oj, oj, oj! Baka! Takže tak. No to sa mi nevydarilo. Nie, on sa odpojil. Aha, takže táto... dobre, načítala sa to. Nie, kam to tam blíka. A úplne krásny má to auto, že... Dobre, krásny. Tak toto už nechytím. Yes, máme asist, to je dobré. Dobre, podľa mňa krásne. Podľa mňa topka. Podľa mňa to bolo dobre. Tak toto nemám. Ani náhodou. No a už keď sme pri tom hraní, keď chcete nový skin do Fortniteu, ktorý mám aj ja, a už som s ním aj točil, ale vôbec to nemám, tak získate ho tak, že dáte 15 saveov v neviem akom móde. My sme to robili s kamarátmi v tomto móde. Mali sme to tak za 20,5 hodinu, 20-30 minút, tak nejak. Je to ako dosť rýchle. A tento šmejt mi to zobral. A teraz si myslí, že ja to chytím. Aj, on si myslí, že to chytím, ne? Prosím. Yes, krasota. Takže tak. No a keď chcete free glider, či čo to je, musíte ísť na private server a to vám ukážem, ako to urobiť. Po tomto zápase. Ale keď chcete free skin, snažte sa dať 15 saveov. Neviem koľko som dal saveov, proste buď save a epic, buď savey alebo epic save. Keď dáte jeden save a jeden epic save, počíta sa to ako za 2. Ako mohli to urobiť, takže epic save by mohol byť za 2. A jeden normálny by mohol byť za toto. Takže tak. Dobre, on ide. Dobre. Yes. Gol. No, a vy musíte byť proste v bránke a chytiť to. No a ako spustiť private server, to vám ukážem, keď si to budem pamätať, lebo tiež som to robil z YouTube. Takže tak, kde sa nachám? Á, to je dobré. Áno. Skúsim vám ukázať save, aha, tak neukážem. Neviem, či to pôjde ukázať. Ne. Oni mi to... Takto som nemal. Dobre, krásny, krásny, krásny. Čo? Vidíte, tam hore píše, že dal save. Wow, nemám vôbec šťastie. Nechaj, nechaj. Ty bolo tesné. Krásne! No. Takže epic save. A savey máte ako tak. 15 saveov. Keď viete hrať proste Rocket League, dáte to tak, jak my. 20 minút, 30 minút. Keď neviete hrať Rocket League, alebo hráte tu po 4-krát, alebo niečo také. Vidíte save. To tak musíte niečo urobiť. Alebo dať epic save. Niečo také. 15 tak to musí dať. Buď savey, alebo epic savey. Môžete to kombinovať. Aj savey, aj epic savey. Takže krásne. To chytí. Takže tak. Private server, není to až tak ťažké. Ťažké private server spustiť. Takže tak.
No, neviem, či stíham ukázať private server. No, stíham. Dobre, ďalší save máme. Ako ja už ten skin mám, takže mne už netreba savey. Dobre, krásne. Poď go, nedom. Áno. Krásne. Skoro to bol gól. To som vôbec nechytil. Dobre, som v bránke, hej, takže chill. Dobre, máme to. A je to gól! Yes! Takže tak. Dobre, to bolo krásne, no topka. Ešte jeden gól a môžem vám to ukázať, keď to stíham. Ale neviem, mám 3 minúty. Maximálne môžem 14 minút. Ale dobre, tu máte. Prosím. Krásne! Bola krasota! Pretože to vám stíham ukázať. Bol veľmi pekný. Bol veľmi pekný gól. A vyhrali sme to druhýkrát. A on má to isté auto, jak ja. Dobre. No, ste ako normálne v menu, dáte play a uvidíte. A môžeme si, to dám potom. Dáte play, dáte private match, dáte create private match, dajte, to je jedno. Musíte toto dať, dáte jeden gól nastavíte. Jeden gól, dáte back a dajte, musíte mať také nastavenie sa mi dá, dajte create match. Ja už som takto robil. Dáte jeden gól, počkáte, jak sa to dohrá, dáte napríklad Join Blue. Ono sa vám spustí server. Dáte jeden gól. Oj, toto nebude trvať. Ne. Ja neviem dobre to hrať. Dáte jeden gól. Dáte jeden gól. Skipnete. Ono vám to ukáže víťazstvo. Ukáže vám to víťazstvo. Dáte exit menu. A jak to budete mať? Pôjdete proste sem, dáte challenge a tu máte play a private match which custom mutators driving summer rat trip. Ja som to splnil už dávno a potom to tých 15 saveov alebo epic saveov. No a môžeme si vyzdvihnúť tieto veci. Lebo prečo nie? Ja ďakujem, že ste sa pozerali na to video, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute!